Neviete, či, prečo a komu darovať 2% svojich daní? Štát si neplní všetky svoje funkcie tak, ako má. Nedarujte mu všetky svoje dane. Venujte 2% svojich daní nadácii Ecopolis. Ecopolis už dlhé roky pomáha realizovať vaše nápady, ktoré prispievajú k zlepšeniu životného prostredia, skrášleniu vášho okolia i k skvalitneniu života v našich susedstvách, komunitách, rodinách. Ja v tom mám jasno. Moje 2% idú Ecopolisu.